Čo? My sme sa zamysleli. Mne sa snívalo hento tej učiteľke. Áno, Čo vypichla injekciu. Aj tebe? To je divné veľmi. Jaj, to si pamätám, no na to... No, jak si sa sťažoval, no. No dobre, Ani nevieme, čo nám vtedy bolo. Okej. Dobre, čaučin. Čauko. Dobre, sestra, tak papa. Čau. A neparkuj si už tú motorku takto ďaleko, dobre? Okej. No teda idem do toho mekača, no. Ja sa idem pozrieť do tej vily tam, že či si tam nejakú prácu nenájdem. Dobre, čauko. Tak čau. Čau. Do roboty. Zasa. No, dobrý deň. No, dobrý deň, vy ste ten nový pracovník? Áno, presne tak. Ja som ten nový pracovník, no tu, čo bude pracovať. No, vy budete obsluhovať kasu. Tu máte jednu kasu a druhú kasu. V nej budete pozerať, či je dostatočne peňazí, čistiť ju a Nie ste nejaký pozerať známy, ja vás niekedy poznám z mojej sestry, hento, z TikToku, tak natáčate také Get Greedy, alebo čo to je? To ste vy, no. Tak moja sestra je veľký fanúšik. To raz počujem, že mám tam toľko fanúšikov. No. Sem budete dávať... Cez milión máte aj viac? Nejaké 3 milióny? Jasné. A vy bývate tu v Solčanoch? To vážne? Áno, jednu z tých vil mám. No, tak to je dobré, to potom, no tak vy ste z bohatej štvrte tým pádom, no. To rado očujem. No, to som si akože mohol mysleť, aj to vaše zlaté ruky ikonické, no. No, presne tak, aj vám, jak otec v minulosti trošku porezal to oko, tak trošku, no. Smutné, že nevidíte na jedno oko. Ale však ste populárni, mohli ste si kúpiť nejaké dobré auta, vidím, že to je asi vaše Lamborghini toto, čo? Áno. No, dobre som uhádol, že to Lamborghini Huracán. Dobre, a koľko tu tak možno tak chodí ľudí? Max? Ľudí? Najviac sme tu mali cez 10 000, ale priemerne chodí tak 3 000. No, dobre, tak teda zajtra sa tu ohlasím, ďakujem, že ste mi to aspoň ukázali. Keby niečo, tak vám ešte niečo poviem, ja idem za tedy ohlasiť tú správu sestre. Dobre. No, halo sestra, halo, dovidenia. Pomoc! Čo pomoc? Chcem niekoho, pomoc! Ja som v tejto vile! On ma tu znasilňuje! Kto? Neviem, nepoznám ho! Dobre, halo, stojte! Idete do svojej vily? Áno. Moju sestru niekto znásilnil, počujete? Kričí o pomoc, zoberete ma tam na tú najvyššiu, úplne tú najvyššiu, ako sa len dá. Zapnite turbo, prosím, ja sa bojím o ňu. Prosím, nech sa nič nestane, musíme odložiť. Dobre, prosím, nech to stihneme. Pomoc! Dobre, sestrička, dobre, už prichádzame. Ona tu drví! Nie, sestra. Nie, pane, trošku sa vám zničilo auto. To vám nahradím. Dobre. Utekám! Úplne ešte viac hore, ešte viac. Teraz poďte, tady to poďte. Po tej čiernej ceste. Pomoc! Rýchlo! Poďte, rýchlejšie, pridajte turbo trochu. Máte zbraň? Pomoc! Skade ste ju zobrali? Pomoc! Ja som tu za týmto sklom, pomoc! Nie, ja ju vidím, to je moja sestra. Radšej by som schoval tú zbraň, keby tu boli policajti, aby ste nemali nejaké dôkazy. Kade sa sem ide to riči? Tady to! On má zbraň! Kde sú? Ja idem preč! Ja sa bojím! Kde sú? Kde je ten násilník? Choďte do auta. Musíme odtade to radšej uísť. Kde ste? Niekto tu strieľa! Strieľa sa! Rýchlo do auta, choďte. Rýchlo preč! Pozor!
Kto tu je? To kto je? Poďme za ním, rýchlo poďme za ním, rýchlo poďte za ním. Pomoc, on ma zrazil! Poďte rýchlo, rýchlo, kto to je? Kto to je? Videli ste ho? A tam je! Pozor! Pozor! Za stromom! To je! Ja! Au! Čo on zabil? On zabil toho človeka! Kde ste? No utekajme! Utekaj! Mať osud takýto! Vy ste ma postrelili! Vy magor! Jaké poškrabanie? Zaberiem tvoju motorku, sestra! Jau! Videli ste, kto to bol? Videli ste? Áno, a to je nejaký váš známy? To je nejaký upír, alebo videli ste to? On zastrelil nejakého človeka tam. To bol ten násilník? Nie, tam bol ešte jeden. A toho asi odstrelili, ja som videl jeho mŕtvolu. To som zabil. Foj, toto už nikdy nechcem zažiť. To čo bolo? Fúha. Tak to som rád, že som to prežil. Ešte, že vás počujem cez tie slúchatka nové. Cez ten telefón so slúchatkami. Ťa dobre očuť, sestra. Inak by som, neviem čo by so mnou spravil. Na takých ľudí treba dávať bacha, no, sestra. No. Ja som len proste išla a on ma chytil, zalepil mi ústa a nemohla som ich rozprávať. Dobre, tak ja idem rýchlo domov. Vy kde ste? Ja už som doma. A ja už ťa vidím. Dobre, rýchlo. Tak dovidenia! Dovidenia. Ďakujeme. Otec! Som zranený! Som postrelený, otec! Som postrelený! Postrelil ma! Ju niekto hento znásilňoval, my sme tam prišli a išli sme tam aj s takým tiktokerom a zrazu tam prišiel upír a ten upír zabil toho znásilníka a ušiel. Čo? Jaký upír? Čo tu hovoríš? Ale nie, vážne, tam bol upír! Neklameme ti, On otec! sa po nás strieľať. Dobre, Ešte, že ma... musíš si obviazať Au, to bolí! Kde máš lekárničku? Poďme. Už sa tak nikdy nechce vrácať. Už je dobre. Áno, je dobre, musím si Niekto trošku... si prišiel, ide sa pozrieť. Núč! Správy. Sú správy! Sestra, sú správy! Poďte pozrieť s nami správy. Kto tam je? Učiteľka naša stará! Čo? Našu vo väznici! Počkaj. Musím je toto? trošku... To je náš kamarát. Ktorý nás zachránil. Sestra, ty ho nepoznáš? Není ti trošku známy? Počkaj. To je Midas. Áno, presne tak. Škoda. No dobrý deň. Dobrú Chceš si fotku? noc. Chceš si fotku?